Vďaka vašej podpore môžeme každoročne vyjednávať so zamestnávateľom navýšenie mzdových nárokov a lepšie podmienky pre nás zamestnancov. Platí, že čím viac zamestnancov podporuje odborovú organizáciu, tým lepšie výsledky vieme spoločne dosiahnuť. Členstvo je ako poistka v prípade akýchkoľvek pracovnoprávnych problémov alebo nevyplatených nárokov. Zamestnávateľ je povinný s odborovou organizáciou prerokovať vaše okamžité skončenie pracovného pomeru alebo vašu zodpovednosť za spôsobenú škodu. V prípade súdneho sporu majú členovia odborov bezplatné zastupovanie. V našej základnej organizácii odborového zväzu KOVO poskytujeme svojim členom 10 finančných benefitov, ďalej 50% zľavu na vstup do fitness centra, bezplatný vstup do ekoparku a aktuálnou novinkou pre našich členov sú tzv. Zálohy pred výplatou. Do členstva môžete vstúpiť vyplnením prihlášky, ktoré sú dostupné v našich zásobníkoch, alebo vyplnením online prihlášky cez link, ktorý aktuálne vidíte na obrazovke. Pridaj sa k nám, byť v členstve sa oplatí.